never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Zaklinované dvere. Poďte sa pozrieť na štadión, máme tam hydrant, kde je hore nápis kľúčiky hydrantu nájdete na SBS-ke, dobre. SBS-ke je na druhej strane zimného štadióna, prídeš tam a SBS-ka, napísané na SBS-ke, SBS-ka prichádza o 6. večer. Nezabudni, že všetky epizódy hasičského podcastu Hasiči Podcast Top sú 18+, lebo sex, alkohol a chlebíčky sú súčasťou hasičského života. A v podcaste samozrejme môže zaznieť reklama. V ďalšom diele nášho pravidelného podcastu Hasiči Top vítam hostia ako iný opäť vzácneho, Tomáš Krchnák. A Tomáš, ty máš funkcie a nejaké prívlastky, ktoré ja asi nedokážem úplne dobre vymenovať. Mohol som si to napísať, ale veľmi zle zniem, keď čítam. Tak povedz prosím mi, kto si. Presnejšie. Projektujem zariadenie na odbytie platformného horenia spoločnosti Gold a súbežne s tým pôsobím ako viceprezident Asociácie pasívnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Takže mám jednej spoločnosti Gold, kde riešim požiarno-technické riadenie, konkrétne odbytie platformného horenia a popri tom požiarna ochrana ako celok v rámci Ďakujem, teraz každý pochopil, prečo som to nemohol povedať ja, lebo je to naozaj zložité, ale o to dôležitejšie alebo o to vážnejší dôvod je, že si tu a ja som vďačný, som s tebou rozobrať veľa vecí. Jednak už viac ako rok nahrávame podcast, idem na zásah, ktorý sa venuje zásahom, ktoré také najväčšie zásahy na Slovensku, požiarne zásahy alebo zásahy hasičov. A niekoľko tých dielov je natoľko zaujímavých, že ty k tomu budeš mať bonusový obsah, budeš nám vedieť k tomu povedať ešte možno také tvoje pohľady, ktoré už som si viacero hovoril, ale ty sa na tú požiarnú ochranu pozeráš z inej strany ako hasiči a toto ma na tom zaujalo, keď sme sa spolu rozprávali a preto som rád, že si prijal, že ako sa ty pozeráš na požiarnu. Ako je požiarna ochrana rozdelená. Požiarna ochrana, lebo tak, jak ty si tu mal v podcaste ľudí, mal som tu represistov, čiže hasičov, ktorí priamo zasahujú. Čiže to je tá represisti, to je tá časť hasičov, ktorí priamo zasahujú na zásahu. A potom som tu ja a prevencia. Ja sa venujem v rámci požiarnej ochrany, tej časti prevencie, kde patrí projektová dokumentácia, patrí tam legislatíva, patria tam proste tie veci, čo sa týka prípravy celej stavby, danej stavby na to, aby nám nezhorela podľa predpisov, keďže tu máme aj také tričko pre istotu. A v rámci toho, keď už začne horieť, tak tam prichádza tá represia, ktorá ide priamo zasahovať. Ja som počúval tvoje podcasty, poznám tie podcasty a jak hovorím, oni boli riešené z pohľadu tej represie, čiže z pohľadu zasahujúceho hasiča, ktorý tam išiel. A teraz ja sa na tie veci pozerám z pohľadu prevencie, akým spôsobom sa dá zvýšiť buď požiarna bezpečnosť v stavbe v rámci prevencie, alebo akým spôsobom sa dá ešte zlepšiť projektovanie, projekčná časť, alebo aj tá legislatíva. Lebo aj naša legislatíva má svoje muchy. Hasiči.top je hasičský podcast, ktorý nájdete na všetkých podcastových aplikáciách, predovšetkým Spotify, Apple Podcast, Podmas, proste všade. Postupne to spolu rozoberieme, ale na tom našom poslednom rozhovore ma zaujala jedna vec. Ja som ti povedal, že my sa snažíme tie podcasty, tie rozhovorové, riešiť formou humoru, srandy a ty si sa hneď zasmial, že takto ja mám veľa srandy. Tak ako sa dá prevencia
a s tým humorom, s tým vtipom sklbiť? Ako to môže ísť do seba? No úplne jednoducho. Môj hashtag zhoríme podľa predpisov, to je najjednoduchšia časť, ale keď sa na to pozriem z pohľadu tej prevencie. Prevencia, čo tvorí prevencia? Prevencia tvorí projektovú dokumentáciu. Prevencia chodí preventívne robiť prehliadky. A keď sa pozrieme na hociakú stavbu, nielen na Slovensku, ale vo svete, konec koncov teraz, bol som na hasičskej konferencii, plný hotel hasičov, dvere, nápis, požiarne dvere a čo bolo dole? Klin. Zaklinované dvere. Takže prevencia rieši aj takéto veci. Chodia na preventívne prehliadky, kontrolujú, či požiarne dvere teda nemajú ten drevený klin, alebo úplne najlepšie, či vôbec tie požiarne dvere sú aj namontované, lebo stáva sa aj to, že vôbec nemáme namontované niektoré zariadenia. Alebo potom, čo sa týka toho humoru, tak to musím povedať, akože zažil som rôzne situácie, napríklad prednášal som poisťovní a práve tam fotka priamo od poisťovne, že prišiel poisťovák, odfotil hydrant, lepšie povedané hadicový navijak, kde bol za nejakým visiacím zámkom zamknuté a ja som povedal, toto presne poznám, choďte sa pozrieť na zimný štadión, nebudem menovať teraz kde, choďte sa pozrieť na zimný štadión, máme tam hydrant, kde je hore nápis, kľúčiky k hydrantu nájdete na SBS-ke, dobre, SBS-ka je na druhej strane zimného štadióna, prídeš tam a SBS-kar, napísané na SBS-ke, SBS-ka prichádza o 6. večer. Takže prevencia a ten vtip môže byť všade. Ako sa tam môžeme ísť pozrieť, keď si nepovedal kde? Normálne povedz kde. Ale tak nemôžeme hovoriť, že keď chceš vidieť takéto veci, tak napríklad plný klík v Trnave má takto cez visiace zámky hydranty urobené určite. Odtiaľ som dával aj post na LinkedIn. Potom, keď sa chceš ísť pozrieť na nejaký zimný štadión, tak na Slovensku ich máme veľa. Nebudem to menovať naozaj, ale máme ich dosť. Ale musím povedať, máme aj stavby, kde máme správané všetko podľa predpisov. Čiže tam, keď zhoríme, tak zhoríme čisto podľa predpisov. Ale keď zhoríme v stavbe, v ktorej máme drevené kliny v požiarnych dverách, tak to už podľa predpisov není. Rozumiem. No, ty osobne chodievaš aj potom po požiaroch? Alebo ty si naozaj vždy len ten, kto je tam pred? Ja som v rámci prevencie riešim stavbu pred požiarom. Mm-hmm. Ale ešte pred postavením ideálne? Ideálne je to pred postavením riešim stavby v rámci spoločnosti Colt, kde projektujem a riešim odvod tepla a spĺňanie horenia. To je ešte pred postavením, ale čo sa týka tej prevencie, v rámci asociácie pasívnej požiarnej ochrany, tak tam aj konzultujeme so správcami bytových domov, konzultujeme aj s majiteľmi objektov veci, takže riešime veci už aj keď sú stavby postavené, ale poviem tak, že tá prevencia spolu s represiou musia spolu nejakým spôsobom koexistovať, lebo ako si sa pýtal, že či chodím na požiar pozrieť potom. No, štandardne to nebýva. Štandardne nebýva, na Slovensku to není zvykom, aspoň tak by som to povedal, na Slovensku podľa môjho názoru není zvykom, aby sa prevencia prišla pozrieť na priestor po požiare, ale v tom, kde pôsobím ja, čiže aj za spoločnosť Colt, zastupujem spoločnosť Colt aj v niektorých medzinárodných komisiách v rámci normalizácie, lebo mám kolegov aj z Nemecka, z Anglicka a podobne, komunikujem s nimi v rámci normalizácie aj európskej normalizácie a mali sme rôzne požiare. Mali sme požiar letisko Luton, mali sme požiar Valencia, nehovorím, to neboli požiare na Slovensku, ale mali sme takéto veľké požiare s tým, že potom následne, keď nastane takéto požiar, napríklad Valencia, bol obrovský požiar bytového domu a tá represia dala informácie o prevencii a s tým ma kolegovia kontaktovali s tým, že dobre, pôjde sa riešiť, keby som, že
Dali mi len informáciu, pôjdeme riešiť v rámci zistených nedostatkov, že takéto veci boli zistené, prečo sa požiar šíril v danej budove a budeme to riešiť v rámci noriem. To je vlastne to, čo mne chýba momentálne na Slovensku, lebo mali sme tu veľký požiar, Mukačevská, výbuch v 2019. Čo sa udialo? No akože represia, zistilo sa, že tam bol vlastne tam bol problém BOZP, nejaký takýto problém, ale bolo tam veľa problémov, čo sa týka aj tej prevencie. Bolo, lenže problém je, že nejakým spôsobom sa to nereflektovalo. Takýto veľký požiar sa nereflektoval, aby sme zabránili budúcnosti takýmto veciam. Takisto sme tu mali požiare papierne. Nereflektovalo sa, čo sa týka prevencie. Na Slovensku, to je ten problém, ktorý mi tu momentálne na Slovensku chýba. Že represia príde, oni zahasia, to je super. Hasiči zahasia, vyriešia ten problém, oni to nejakým spôsobom zlikvidujú požiar a teraz by tam mal prísť zisťovateľ príčin požiaru. Mal by o tom spraviť nejaký zápis a z môjho pohľadu by tam mal prísť aj v rámci prevencie niekto, kto by zisťoval, akým spôsobom vieme získať dáta z takejto nejakej udalosti, aby sa to nezopakovalo v budúcnosti. Ale bol som osobne pozrieť na pár požiaroviskách, kde som riešil veci, kde sa ma priamo ale investor alebo poisťovňa pýtali na môj názor, lebo mali sme tam napríklad naše zariadenie na odvod tepla z plného horenia. Ale to som bol v rámci Coltu. Ešte ma zaujíma jedna vec, lebo ty si sa predstavil ako keby s dvoma funkciami. Jedna je teda tá komerčná súkromná firma, to chápem. A druhá je asociácia. Čo je úlohou asociácie, čo je tvojou úlohou v asociácii? Asociácia pasívnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky združuje vlastne výrobcov a zhotoviteľov požiarnych a požiarno-technických zariadení a momentálne máme aj sekciu špecialistov požiarnej ochrany, čiže ich nejakým spôsobom združujeme u nás v asociácii, zastupujeme ich v rámci toho legislatívneho procesu, lebo úlohou asociácie je zlepšiť nejakým spôsobom situáciu na Slovensku. Preto bola aj založená, lebo v minulosti si každý výrobca alebo zhotoviteľ nejakého požiarno-technického zariadenia na Slovensku robil kvázi ako chcel. A chceli sme tomu dať nejaké jasné pravidlá. A preto vznikla asociácia a asociácia je tu momentálne, budúci rok už budeme mať 20 rokov od založenia. A asociácia zastupuje vlastne našich riadnych členov v rámci toho legislatívneho procesu, čiže venujeme sa pripomienkám v rámci nejakej legislatívy, keď vznikajú zákony, normy a podobné. Zákony, normy a vyhlášky. Skôr tie zákony a vyhlášky. Normy, čo sa týka slovenských technických noriem, tak v tomto roku sme práve vydali normu 730872, ktorá vyšla. Ona vyšla v 76. a až teraz bola jej aktualizácia. Takže dosť rokov odtedy. A máme vlastný projekt, ATN, technické špecifikácie, ktorý rieši, on nemá, tieto ATNky napríklad nemajú ambíciu nahrádzať slovenské technické normy, skôr majú ambíciu doplňať tie slovenské technické normy. Jak som povedal, táto 72 norma, ktorú som povedal je vzduchotechnika, vyšla v 76. a teraz v 2025. Tak máme niektoré oblasti, ktoré nemáme vyriešené. Jedna z nich je aj ten odvod tepla z plného horenia a preto vznikol aj projekt technických špecifikácií, čiže ATN. Máme ich momentálne rozpracovaných 18, myslím, že 13 je vydaných, keď sa nemýlim, s tým, že pracujeme na rôznych ATN-kách, ktoré prinášajú nové technické a vedecké poznania aj k nám na Slovensko, zbierame dáta zo sveta a tie dáta, ktoré my získame zo sveta, čiže čo sa týka fotovoltiky, elektromobility, to sú veci, ktoré hýbu momentálne svetom
a neexistuje pre ne slovenská technická norma, tak vydáme technickú špecifikáciu, čiže ATN. Ale v rámci mňa, čo tam ja riešim, tak ja momentálne v tomto roku som sa dal na prednášky. Venujem sa hlavne prednáškam a propagácii asociácie pasívnej požiarnej ochrany a samozrejme propagácii aj spoločnosti Colt. A venujem sa aj širšej verejnosti, lebo minulý rok alebo pred 2 rokmi som vytvoril projekt tzv. Krátkych návodov PO, čo je vlastne jednoduché krátke návody pre ľudí, ako sa správať v prípade požiaru. Takže asociácia má široký záber. Absolútne obrovský záber a riešime strašne veľa projektov v rámci tej požiarnej ochrany. Super. Zaujal ma ten tvoj hashtag. Zaujíme každého, kto ho vidí a je to jednak teda vtipný moment, ale na druhej strane je to veľmi hlboká myšlienka. Skús aj to trochu predstaviť. Zhoríme podľa predpisov je hashtag, na ktorý som neprišiel ja. Je to myšlienka, ktorá tu bola roky predtým, s tým, že dávno, to je taký hasičský vtip, že pokiaľ niečo zhorí podľa predpisov, tak všetko je OK. Alebo v Čechách, ak sa hovorí v Čechách, čo zhorí, tak nezhnie. Takže čo sa týka zhoríme podľa predpisov, nemôžem si k tomu zobrať, že som to vymyslel čisto ja, ale akože používam ten hashtag a je to moja značka. Dá sa povedať, že teraz je to momentálne moja značka s tým, že používam ju veľmi rád, kvôli tomu, že naša legislatíva má svoje muchy a má svoju históriu. Lebo povedzme si úprimne, zákon je zákon a vyhlášky a ich novelizácia u nás ide veľmi, ale že veľmi pomalým tempom. A čo sa týka noriem, pred chvíľou som hovoril o norme Radu 73, ktorá po 46 rokoch bola aktualizovaná. A takže ja keď hovorím aj investorom, keď chcete stavať stavby pre 21. storočie a chcete ich stavať podľa noriem, ktoré majú desiatky, ba niekedy sú to už viac za 30 rokov, tak čo sa stane? V prípade požiaru zhoríme podľa predpisov, lebo my sme to naprojektovali podľa noriem, my sme to naprojektovali podľa legislatívy, ktorá má už viac ako 20 rokov a keď to zhorí, tak to zhorelo podľa predpisov. Dobre, to, k čomu som si ťa ešte pozval špeciálne, je, aby si nám pomohol odkonzultovať tie existujúce podcasty, tie existujúce požiare, možno pohľad na jednotlivé tie situácie, stavby, lebo zhoreli aj stavby, z tvojej profesie a možno aj to odborné oko, aby si sa na to pozrel. Prvý podcast, ktorý by som rád s tebou prebral, je Žilinský podpaľač. Žilinský podpaľač je diel o tom, ako muž, ktorý v zúfalej situácii, zamestnanec papierní žilinských, v zúfalej situácii sa vlastne až ho to dohnalo k tomu, že zapalil svojmu zamestnávateľovi sklady a vlastne v celom tom dieli riešime ten hasičský zásah. Konzultujeme to s hasičom, ktorý bol na mieste, s Ladislavom Moravcom, ktorý nám to celé opísal, ako to prebiehalo, ale z tvojej strany by som chcel, aby si nám povedal nejaké tvoje pohľady a konkrétne, keď požiar v skladoch, tak aké sú špecifika pri skladoch? Sklady, to je akože... Máme tam vysoký horľavý materiál, ešte poďme k týmto špeciálne k tým skladom, hej? Sklady pre mňa veľmi citlivá téma, pretože sklady, tak ako sa projektujú na Slovensku, sú, jak to povedala moja kolegyňa v asociácii, my varíme z vody. Absolútne varíme z vody s tým, že ideme projektovať sklad. Pýtame sa investora, čo tam budeš skladovať? Neviem. Do akej výšky budeš skladovať? Neviem. Aký horľavý materiál budeš skladovať? Neviem. Dobre.
Na druhú stranu, aj keď mi povie, aký horľavý materiál tam ide skladovať, do akej výšky bude skladovať, tak viem, že tam bude skladovať teda v tomto prípade papier, viem, že ho bude skladovať do nejakej výšky a ja ten sklad tak či tak budem navrhovať podľa noriem, ktoré vznikli v 70. rokov a budem ho navrhovať podľa tzv. Indexu ekonomického rizika. Už keď sa na to takto pozriem v dnešnej dobe, index ekonomického rizika, veď dneska musí byť to riziko, ekonomické riziko, diametrálne odlišné od toho, čo sme mali v minulosti. A my sklady navrhujeme podľa takýchto parametrov. Potom, keď sa pozriem na sklad, čo sa týka skladov, sú to jednopodlažné budovy, veľmi často sa stáva bez akejkoľvek požiarnej odolnosti, veľmi často, lebo je to vlastne sklad, kde skladujeme len materiál. Prídeme na to, že index ekonomického rizika je nepodstatný pre nás, alebo teda podstatný pre investora, ale v tom prípade by tam chcel použiť nejaké požiarno-technické zariadenie, ako je napríklad stabilné nasiace zariadenie alebo odvod tepla a splnenie horenia. Ale veľmi často sa stáva, že na Slovensku absolútne nič takéto, lebo však investor ti povie, že prečo by som ja mal platiť za nejaké požiarno-technické zariadenie? Však netreba, dobre. A potom sa stane to, čo sa stalo v papierniach, že zhorí celý sklad, ale to je napríklad to, čo ja hovorím teraz aj s poisťovňami. Hasiči sú tu na to, aby zachránili ľudský život. Oni idú primárne na to, aby zachránili ľudský život. Sekundárne ochraňujú majetok. To je pravda. Ale úprimne ich netrápi, či oni, či ten výška škody toho majetku bude v desiatkách miliónov alebo v jednotkách miliónov. Oni potrebujú primárne zachrániť ľudský život. Oni keď evakuujú všetkých z danej budovy, tak oni začnú hasiť požiar. To je tá represívna časť. O tom ste sa bavili, akým spôsobom prebiehal zásah, akým spôsobom to vlastne vzniklo tento požiar v tých papierniach. To je v poriadku, ale teraz keď sa na to pozrieme z pohľadu tej prevencie, tak my sme tam nemali žiadne požiarno-technické zariadenia, my tam nepotrebujeme stabilné nasiace zariadenie, my tam nepotrebujeme elektrickú požiarnu signalizáciu, my tam nepotrebujeme ani odvod tepla a splnenie horenia a potom sa čudujeme, keď nám stavba vpadne. Počúvate bonusový materiál podcastu Idem na zásah, podcast po roku, ktorý zverejňujeme výnimočne aj v hlavnom feede hasiči.top. Ale tu sa to končí. O tomto aj o ďalších zásadných nedostatkoch v predpisoch sme sa s Tomášom Krchnakom rozprávali otvorene a bez servítky. Celý rozhovor nájdeš už čoskoro exkluzívne v bonusovom obsahu nášho podcastu Idem na zásah, podcast po roku na Hero a Toldo. Pre viac informácií nás sledujte na Instagrame hasiči.top. Dozviete sa, prečo môžu slovenské stavby zhorieť podľa predpisov, ako vyzerajú smiešne pokuty za obrovské rizika a prečo je u nás pasívna požiarna ochrana stále len papierová. Spoločne sa pozrieme aj do tunelov a na výťahy v budovách presne ako v podcaste Idem na zásah. Podpor nezávislý obsah o reálnych zásahoch a buď pri tom, keď rozoberáme, čo môže zachraňovať životy ešte predtým, než prídu hasiči. Idem na zásah, podcast po roku je pravdivý pohľad na zásahy očami tých, ktorí pri nich naozaj boli a povieme vám aj to, čo v podcaste nezaznelo. Každý náš hosť má v závere svojho podcastu priestor poďakovať, pozdraviť. Tento priestor samozrejme máš aj ty, takže nech sa ti páči. A môžeš si to premyslieť, kohokoľvek môžeš pozdraviť, môžeš poďakovať, urobiť, čo chceš. Je to tvoj priestor. Ja by som poďakoval tebe, že si ma pozval do tohto podcastu a poďakoval by som hlavne všetkým, kto sa nejakým spôsobom vôbec zamyslia nad požiarnou ochranou, nad požiarnou bezpečnosťou stavieb. Veľká vďaka patrí mojim kolegom z asociácie a kolegom aj z firmy, kde pôsobím, lebo mi umožňujú pracovať v tejto oblasti a hlavne veľká vďaka patrí mojej rodine. A pozdraviť by som teraz chcel hlavne
ale hlavne môjho syna, ktorý bojuje, bude mať operáciu za mesiac a keď môj syn v 5 rokoch zvládol nakresliť evakuačný plán nášho domu, len z toho, že ja som ho učil požiarnu bezpečnosť stavby, tak môj sen je, že toto sa naučí každý na Slovensku. Takže ja pozdravujem všetkých, kto má záujem a troška by ste zamyslel nad požiarnou bezpečnosťou stavby. Naozaj skúsme sa všetci nad tým zamyslieť, lebo je to bezpečnosť a naša bezpečnosť. Odo mňa obrovské ďakujem tebe za to, že si teda prijal pozvanie. Určite aj Katke, že tu s nami vydržala. A pozdravujem synaka, ak správne počítam, mal by diel výjsť za 3 týždne od dnes, takže by to malo byť tesne nejak okolo tej operácie, takže držíme palce, nech to všetko dobre dopadne. Super, ďakujem.